Centrum 805, Centrum 805, Centrum. Na príjme. Obchod na 56, obchod na 56, potrebujú tam aj jedečko. Tá osoba. Ideme. Áno, áno, už sú pri mne. Nie, asi nie. Viete asi čo, nie? Ustúpte. Ustúpte. Blikajúce tlačidlo. Dávam výboj. Výboj! Výboj doručený. Začnite resuscitovať. Nie. Dáme ho na bok. Pokračujte v starostlivosti o pacienta. Dám dole? Dobre, ešte nám pomôžete ho naložiť? Jasné. Dobre. Pilot spravíme si to. Samozrejme.